Lekárnička Sofia z ponuky vašej lekárne pre vás v októbri vyberá Ibalgin 400. Pomáha pri bolesti hlavy, chrbta, svalov, kĺbov a bolestivej menštruácii. Teraz za vašu cenu. Magnerot, jediné magnézium s kyselinou orotovou v oranžovej krabičke. Coldrex, rýchlo a účinne vás baví príznakov chrípky a prechladnutia. Teraz za výhodnú cenu. Ušetrite až 270 € s našimi zľavovými kupónmi. Nájdete ich v každej lekárni. Vaša lekáreň.